Ahojte, vítajte v hernom klube Nithrania pri sledovaní prvého, aj keď nie úplne prvého dielu z novej série dnes predstavujeme. Moje meno je Branislav Berec. Prečo vravím, že prvého, aj keď nie prvého? Séria dnes predstavujeme v podstate ekvivalentom videí, ktoré v angličtine by mohli mať názov Game Preview, také predstavenie hry. A my už sme takýchto videí zopár spravili. Tu a tam nebola to nejaká ucelená séria. Bola to napríklad hra Miraclia od slovenského autora Rudyho Priečinského, ktorý s ňou veľmi úspešne šiel na Kickstarter. Podobne sme pred Kickstarterom predstavili hry ako napríklad Pingyao, First Chinese Banks alebo Race to Moscow. Predstavili sme si v takom špeciálnom dieli aj hry z 1800-kovej série, vláčikové hry, ekonomicko-vláčikové hry. Takže tu a tam sme takéto nejaké videá spravili, ale týmto videom chceme započať novú sériu, pravidelnú sériu videí, v ktorých si tie hry budeme predstavovať. Prečo takáto séria a prečo také predstavenia hry? Je to kvôli tomu, že nám tých dobrých, naozaj dobrých hier na stole začína pristávať viac a viac. Veľmi sa z toho tešíme, že sa rodí toľko výborných hier, ale nemáme absolútne kapacity na to, aby sme ku všetkým hrám spravili návody alebo aspoň gameplay videa alebo s nejakými dojmami. Proste nejde to. Ale aspoň troška o tých hrách poinformovať chceme, takže takouto formou nejakého predstavenia hry, predstavenia témy, herných mechaník a toho, čo nás na tej hre zaujalo, prečo o tej hre chceme povedať aj ostatným, tak na to budú slúžiť takéto krátučké predstavenia hier, čiže séria dnes predstavujeme. A dnes si takto krátučko predstavíme hru First Red od Pegasus Spiele. Je to, v angličtine ten pojem Red označuje krysu alebo potkana, čo v češtine a slovenčine je taký trošku hanlivý názov, ale ona tá hra má tému veľmi, veľmi takú komiksovú a veľmi takú až detskú by som povedal, ale ona to vôbec nie je detská hra. Myslím, že ju zvládnu trošku aj mladšie deti. Ale že by to bola úplne detská hra, to sa nedá povedať. Človek sa pri nej narozmýšľa dosť veľa. Je to hra pre jedného až piatich hráčov. Začína vynikajúco fungovať od troch hráčov. Tam tá zábava začína gradovať, ale dosť dobre funguje aj vo dvojici. Len tam je trošku taký ten prvok interakcie medzi ostatnými hráčmi, ktorý tam malinko sa vytráca, takže s tým väčším počtom hráčov je to väčšia zábava. A dohrať sa to dá úplne bez problémov pohodlne do hodinky. To už sú prvé pekné pozitíva tej hry. Na čo sa tu teda pozeráme? Máme tu herný plán a sú tu nejaké myšičky, nejaká tá komunita hlodavcov, ktorá sa dopočula o mesiaci, ktorý je celý zo syra. Takže sa snažia postaviť raketu alebo viacero rakiet, vyškoliť si svojich kozmonautov, myšiakonautov, ktorí v tých raketách poletia na ten vybánený mesiac. Už len to, že tú raketu stávajú z komponentov, ktoré sú niekde na nejakom smetisku. Riadiaca jednotka sa skladá z nejakých plechoviek a kalkulačiek na tom smetisku. Kokpit samotný alebo kabinka, tak tam je treba nejakú pohodlnú mekú krabicu od prášku do pečiva, kepriaceho prášku a takisto nejaká plechovka, ktorá je taký pevnejší obal. No a pohodlný agregát, ten sa skladá z úžasnej kombinácie octu a kypriaceho prášku v pomere 2:5. A toto je kompletná raketa. Myš alebo potkaník, ktorý sa dostane až úplne hore, ten sa stane kandidátom na kozmonauta. A toto je tematicky, o čom tá hra je. Každý hráč má teda k dispozícii dve figurky svojej farby. Ďalšie dve čakajú v tej myšacej nore, ktoré čakajú na to, aby mali dostatok jedla, aby sa mohli dostať na hrací plán. Tu sú žetóny pre takýto elektrický kábel, ktorý osvetľuje to samotné smetisko. Tu sú žetóniky tej myšacej nory. Podľa toho, koľko jedla tí hráči nazbierajú, tak ten žetón budú posúvať. To si postupne povieme. A každý hráč má pred sebou zopár svojich kociek, ktorými potom bude označovať svoje pozície na týchto bodovacích stupniciach. Máme tu teda jeden taký
takú cestičku, ktorou tie myšky budú chodiť, budú tam zbierať tie jednotlivé materiály. A vlastne celé sa to hrá na kolá. Jedno začína hráč, ktorý je teda začínajúci hráč, a potom sa hráči striedajú v smere hodinových ručičiek a hráč má na ťahu, robí 4 kroky. Prvým krokom je to, že sa posunie jednou alebo viacerými figurkami. K tomu pohybu si potom povieme viac, to je veľmi zaujímavý prvok hry. Potom zozbiera, alebo teda vezme si materiál z toho políčka alebo políčok, na ktorých zakončí pohyb. Tu by to bol teda napríklad jeden ocot. A potom v treťom kroku, ak by sa nachádzal ten hráč na týchto, tu sú také 3 špeciálne políčka, na ktorých sú nejakí myšací priekupníci, ktorí predávajú nejaké vychytávky, ktoré tí hráči môžu využiť. Takže v treťom kroku za určitý obnos syra, čo sú tieto žetóniky, tu je veľká zásoba, tak za určitý obnos si tie vychytávky, tie špeciálne pomôcky môžete zakúpiť. A v štvrtom kroku, ak máte dostatok materiálu, môžete stavať jednotlivé časti rakety. Prípadne, ak máte dostatok syra, môžete ten syr odovzdať. Za to všetko sú víťazné body. Tým skončí ťah jedného hráča, ide ďalší hráč a takto sa to strieda až do konca hry. Teraz vravel som, že ten pohyb samotný je veľmi zaujímavý. Ja si to nastavím trebárs nejako takto. A buď ten hráč, ktorý je na ťahu, má dve možnosti. Buď sa jednou figurkou pohne až o 5 políčok, čiže 1 až 5, je to na ňom. Alebo môže sa pohnúť viacerými figurkami. Na začiatku hry sú k dispozícii dve, neskôr, povedzme, dajme si ju takto, neskôr by tých figurok mohlo byť k dispozícii viac. Takže môže sa pohnúť všetkými figurkami, ale je tam podmienka, že vtedy sa môže každá posunúť maximálne o 3 políčka a každá jedna figurka musí zostať na políčku tej istej farby. Žlté, žlté, žlté. Ak sa tam na tom políčku už nachádza nejaký iný hráč, tu je to žltý, tak ten aktívny hráč tomu hráčovi musí dať jeden syr. Ak by tam tých hráčov bolo viac, tak každý by mu musel dať jeden syr. Teraz z toho políčka, kde sa hráč nachádza, z tých políčok si vezme materiál, čiže tu by to získal by 2 syry, jeden syr a ešte jeden syr. To sú 4 syry, to si vezme do zásoby a potom má teda možnosť nakupovať, prípadne stavať a odozdávať syr. A v tomto je tá krása, že môžete sa rozhodnúť ísť buď teda každou figurkou o menší počet políčok, ale tým pádom zbierať viacej materiálu naraz. Teda v ďalšom ťahu ten oranžový hráč by mohol ísť 1-2, 1-2 a o jedno políčko, čiže je to taký pomalší posun, ale získal by viacero materiálu. Tu sú mimochodom skratky, na použitie tej skratky potrebujú hráči odostať zase nejaký ten materiál. Alebo teda sa rozhodnete napredovať veľmi rýchlo, pretože tu v týchto vyšších sférach, ako vidno, tých symbolov na tých poličkách je viacej. Plechovky a kalkulačky sú veľmi vzácne, takže tie sú tu len po jednom kuse, ale tie sa tu dole napríklad vôbec nenachádzajú. Čiže keď chcete stavať riadiacu jednotku rakety, musíte mať tú svoju myšičku, tú svoju figurku niekde tu vyššie. Teraz čo sa vlastne zbiera? Zbiera sa ten syr, ktorý som spomínal, to je platidlo, pokiaľ chcete ísť na políčko, na ktorom stojí iný hráč. Prípadne na týchto môžete buď nakúpiť to, čo tam je. Toto sú nejaké bonusové žetóny, napríklad keď by ste získali takýto žetón a žltý hráč by išiel na políčko alebo políčka, ktoré sú žlté a na ktorých berie syr, tak si vezme 2 syry navyše za celý svoj ťah. Čiže nie z každého, ale keby bol viacerý, by mal byť 1, 2, 3, 4, 5 syr. Podobne fungujú všetky ostatné, čiže syr je platidlo. Tu sa to dá nakúpiť, respektíve je druhá možnosť, veľmi zaujímavá. Môžete to ukradnúť, tedy si to vezmete k sebe ten žetónik a figurka sa vráti úplne na začiatok trasy. Ďalej, s tým syrom, tu sa dá ten syr odovzdávať. Ak odozdáte 10 kusov syra, tak prvý hráč, ktorému sa to podarí napríklad, tak by si svoj žetónik dal sem. A tu sú víťazné body. A to je vlastne aj ostatné stupnice, k tomu sa za chvíľočku dostanem.
Každý ďalší hráč, ktorý tam ten svoj žetónik dá, tak získa tých bodov o niečo menej. Na tom poslednom poličku potom môže byť neobmedzené množstvo tých kocočiek. Takže to je sír. Na týchto poličkách získavate buď ten ocot alebo kypriaci prášok, ten je potrebný na stavbu rakety. Ďalej tu vyššie, potom tam samozrejme viete získať aj tie kalkulačky alebo plechovky. Teraz k čomu sú dobré tieto žiarovky? Ak hráči budú na poličkách, na ktorých sú žiarovky, tak posúvajú tento svoj žetónik žiarovkový. A podľa toho, ako ho posúvajú, tak keď neskôr zostanú na poličku, ktoré je na tom istom mieste ako ten žetón, prípadne na ktoromkoľvek poličku pred pozíciou žetónu, tak získajú o jeden materiál naviac. Takže keby napríklad táto oranžová žiarovka bola niekde tu a tie figurky by boli takto, tak oranžový hráč by mohol získať dva octy a dva kypriace prášky. Ďalšou možnosťou sú tieto ohrisky, tieto jablčka, to je jedlo. Podľa počtu tých jablčok potom budú hráči posúvať tento žetón v myšacej nore a s týmto žetónom sa robia také kolečka. Podľa toho, aké veľké kolečka robíte, tak také odmeny z toho získavate. Keď sa ten žetón dostane sem, tak hráč môže získať jednu z týchto šiestich doštičiek, jeden z tých šiestich žetónov, každý z nich má nejaký špeciálny bonus. Potom sa ten žetón zase presúva takto a môžete získať ďalší, prípadne pôjdete kúsok ďalej a odtiaľ to si môžete vziať ďalšiu figurku, ktorá bude dostupná na tejto trase. No a keď sa s tým žetónikom dostanete až sem, tak to jedlo dávate do tej myšacej nory, niekde na zimu, opäť môžete si tam dať svoj žetón, svoju kocočku a to budú body na konci hry. A ten žetón sa znova posúva, musí ísť až sem a znova si zvolíte, aké kolečko chcete. Takže na to slúžia tie jablčka. A v princípe o tom toto je. Figurka, ktorá sa dostane úplne nakoniec, sa stane myšiakonautom, kozmonautom, zase podľa toho, ktorý hráč tam príde prvý, druhý a tak ďalej, sú za tie figurky body. Podobne, keď staviate tú kozmickú loď, tie časti kozmickej lode, a postupne ako ich staviate, tak tam tí hráči budú získavať víťazné body. A pokiaľ sa podarí nejakému hráčovi postaviť všetky tri časti, tak za takúto jednu sadu sa tu označí, že postavil celú jednu raketu, čo sú dodatočné víťazné body. Podobne sa teda môžete sústrediť na odozdávanie syra, prípadne zbieranie potravy a hra končí vo chvíli, keď buď niektorý z hráčov všetky štyri svoje figurky dostane na pozície myšiakonautov, alebo sa niektorému hráčovi minie 8 týchto bodovacích skorovacích kociek a následne ostatní hráči dohrajú jedno kolo a hra končí a spočítajú sa body za tie kocky. Tuto na tomto mieste si hráči môžu zakúpiť vrchnáky od Friaž, na ktorých sú ďalšie dodatočné podmienky, ďalšie možnosti skorovania a tieto žetóny som ešte nespomínal, tie sú na jednorazové použitie. Keď beriete súroviny a hráč ten žetón má, tak ten žetón môže otočiť. Stále si ho nechá, ale otočí ho a to, čo vezme, to, čo získa, aj vrátane bonusov, tak získa ešte raz, získa to dvojnásobne. Takže to je v kratučkom prehľade celá herná mechanika. Tá hra funguje veľmi, veľmi dobre. Tie pravidlá sú jednoduché, buď pohnete jednou figurkou o viacero políčok alebo viacerými o menší počet, ale zbierate toho materiálu viacej a treba si zvoliť jednu z tých ciest, ako nedá sa robiť všetko, treba sa na niečo zamerať, čiže buď sa zameriate na stavbu tých rakiet a budete zbierať tie materiály a napríklad vôbec nie je nutné, aby ten hráč mal akéhokoľvek kozmonauta. S touto žiarovečkou, keď sa dostanete niekam sem,
Tak pokiaľ máte, ja ich dám napríklad, dám to takto, dám si tie figurky na červené políčka, tak z každého políčka, ktoré je od tejto pozície smerom dozadu, beriete o jeden materiál viac. Čiže keby takto tie oranžové figurky zostali, tak sú to dva octy a dva kypriace prášky. Takže pomalým pohybom na týchto spodných pozíciách viete veľmi rýchlo nazbierať dostatok materiálu, aby ste aspoň tie spodné časti rakety mohli postaviť. Prípadne s jednou figurkou vyletíte trošku vyššie hore a tu nazbierate tie plechovky, alebo neskôr tu sú kalkulačky. Tu a tu sú kalkulačky, čiže jednu figurku môžete mať hore, viacerými sa budete motať dole a staviate raketu. Prípadne sa zameriate na zbieranie toho syra, za čo sú tiež pekné body, alebo na tie jablčka, ktorých už dole vie byť väčšie množstvo. A buď si vezmete špeciálne schopnosti, alebo budete zbierať body na tejto stupnici. Tu sú ešte body za posun tohto žetónu žiarovky, pokiaľ sa s tým teda dostanete podstatne vyššie, čo je náročné, ale sú za to celkom pekné body. Ale ten žetón je hlavne dobrý na to, že pokiaľ sa pohybujete s tými figurkami dole, tak z každého políčka máte o jeden materiál viac, čo vie byť veľmi výhodné. Takže je tam viacero ciest k víťazstvu. Môžete sa zamerať na to, aby ste mali svojich vlastných myšiakonautov, za čo sú celkom slušné bodové hodnoty. Prvý hráč 10, druhý hráč 8, takže prvé dve figurky, ak sa vám tam podarí dať, to je hneď 18 bodov, čo nie je zanedbateľné. Alebo teda vravím cez stavbu tých rakiet, tá hra vie plynúť veľmi rýchlo a stavať tu na nejaké dlhodobé, pomalé stratégie sa neoplatí, čiže buď rýchlo hore za tou kariérou myšiakonautov, alebo postaviť tie rakety, alebo skombinovať postup napríklad toho žetónu žiarovky zároveň so zbieraním syra a dodávať syr tým myšiakonautom do rakety. Rýchle, svižné a funguje to výborné. Stále máte veľmi veľa možností, veľa sa rozhodujete. A prečo som spomínal tých troch hráčov? Pretože už od ten hrací plán je stále rovnaký. Jediná zmena pri hre dvoch, alebo teda v nižšom počte hráčov, sa dávajú tieto šedé kocočky alebo šedý myšiakonaut tuto hore, ktorý len obmedzuje možnosti skorovania, čiže keby boli dvaja hráči, tak by tu bola ešte jedna kocka, takže prvý príde sem, druhý sem a tretí až ďalší na toto políčko. Ale ten hrací plán samotný sa nemení, takže vo dvoch hráčoch sa až tak často na tých políčkach nestretnete. Už v troch, štyroch, nebodaj hráčoch, tam dole, minimálne tu v tých spodných častiach, vie byť veľmi husto. Takže tá nutnosť toho, aby ste zaplatili niekomu, keď vstúpite na to políčko, tak to sa deje o mnoho častejšie. Pokiaľ hráč nemá sír, dostane 3, ale za to dostane takýto plesňový sír, čo sú minusové body na konci hry. Takže tam tej interakcie je potom o mnoho viacej. Tak tá zábava v tých 3-4 hráčoch je vyššia, ako len keď to hráte vo dvojici. Ale aj v tej dvojici to funguje dobre. Téma veľmi taká odľahčená, ale toho rozhodovania je tam dosť veľa a ktorou cestou ísť, to si potrebujete zvoliť relatívne dosť svižne a potom sa tej stratégie držať a čo najrýchlejšie ju zrealizovať a dostať sa k bodom. Pretože tých kocočiek, je ich síce, hráči ich majú 10 a tých 8 kociek viete rozdať na tie bodovacie stupnice veľmi rýchlo. Ako som vravel, do hodinky je to z pravidla zahrané, aj s trošku s nejakými hráčmi, ktorí pomalšie sa rozhodujú a premýšľajú si každý ten ťah. Odsledovať si a naplánovať si tie svoje ťahy, keď idem s viacerými figurkami, že posunúť sa s nimi tak, aby som vedel aspoň s troma sa posunúť na polička tej istej farby. Ešte som nepovedal, že každá z tých figurok musí byť na poličku, na inom poličku tej istej farby. Nemôžu byť napríklad dve figurky na tom istom poličku, dve figurky toho istého hráča. Takže ten pohyb treba naplánovať tak, aby sa hráč vedel dostať na tieto červené polička, teraz žltý 1-2, 1-2, 1-2, 3, tak aby som sa aspoň troma vedel pohnúť, chce to značnú dávku plánovania.
Nehovoriť o tom, že v takýchto prípadoch ešte aj musím zaplatiť ostatným hráčom ten sir, čo môže byť dosť nákladné, ale najprv ho musím platiť, až potom ho získavam. Ak máte vonku všetky 4 figurky, tak toto naplánovať je skoro nemožné, takže občas sa treba posunúť len jednou, aby som sa potom mohol posunúť tromi. Výborne sa to kombinuje. Rýchle, svižné a tých možností rozhodovania je tam dosť, ciest k víťazstvu je tam dosť. Sú tu tie žetoniky, špeciálne schopnosti, ktoré v každej hre sú rôzne, aj tie špeciálne bonusy sú tam vyžrebované náhodne z väčšieho počtu tých žetónov. A ak by vám ten hrací plán nestačil, tak na druhej strane, ja to rýchlo otočím, na druhej strane je variabilný hrací plán. A v krabici sa nachádzajú žetóny, ktoré sa sem rozdajú náhodne. Oni sú síce označené A, B, čiže je tam nejaké rozdelenie, ale to zloženie a poradie tých jednotlivých farieb môže byť v každej hre tým pádom náhodné. Na tieto políčka môžu ísť, respektíve pôjdu náhodne vybrané také doštičky z hracieho z krabice, čiže aj tie bodovacie podmienky budú rôzne. A to len pridáva na variabilite tej hry. Takže ak sa nám podarí, spravíme k tomu nejaký gameplay, ale je to málo pravdepodobné. Každopádne z mojej strany veľké odporúčanie, veľmi sme sa dobre zabavili pri tej hre. A ak sa vám podarí k tej hre dostať, First Red, určite neváhajte. Na krabici sa píše, že je to od 10 rokov, myslím, že je to veľmi realistické. Možno, že aj deti nižšieho veku, 9-8 roční, by tú hru zvládli, až tak zložité to zase nie je. A tá téma je taká detská, taká komická, ale výborne sme sa pri tom zabavili aj my dospeli. Takže veľmi odporúčame First Red od Pegasus Spiele. To bolo predstavenie tejto hry. Moje meno je Branislav Berec. Ak sa vám takýto typ videí páči, dajte nám vedieť, môžete nás lajknúť. Pod videom môžete kliknúť aj na tlačítko ďakujem, thank you, alebo ďakujú a symbolicky prispieť na chod kanálu. A akákoľvek spätná väzba k takémuto typu videu bude vítaná. Plánujeme v nich pokračovať, takže ak by ste mali k tomu nejaké komentáre, veľmi, veľmi rád ich uvítam. To je všetko, ďakujem pekne, majte sa pekne a ak sa vám tej hre podarí dostať, určite vyskúšajte. Ahojte.